Nazdar Šrederi, vítajte pri novom videjku. Po ťažkom piatku v Turanoch som sa vydal na vianočný výjazd na Martinské hole. Nazbieral sa nás krásny počet 70 ľudí, čo je doposiaľ najvyšší počet v tomto evente. Dali sme si parádny gulášik, potom s plným bruchom som šiel šľapať zjazdovku s bicyklom na chrbte, aby som si pár metrov naviac zajazdil. Potom som sa pridal k parte a spoločne sme si dali zjazdovku ku chate Čučorietka. Odtiaľ sme pokračovali po zamrznutých trailoch až dole. Pusti brzdy! To uver. Je riadny mega avalanč. Adam, daj backflip. A overtake, kam, overtake. Pozeraj na to. To uver. Ďalší. Jaj, ty kokot. Ty všade ľad. Freeride! Ó, pozor! Ty kokot! Jebe! Rado, čo je? Ty pičo! Zabil! O, to piče! Hej no, keď už to má aj grip. To uver. Sa musíme vydýchať. Tak Šrederi, to je všetko z dnešného krátkeho videjka z výjazdu na Martinské hole. Bol to riadny zabijak, bol to fakt samý ľad, klzalo to, ale prežili sme. No a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čus.